Doteraz som si myslela, že stolový kalendár je len pre dospelých. Ale prečo by som ho nemohla mať aj ja? Všetko sa to zmení a v roku 2015 budem mať na stole v detskej izbe svoj stolový kalendár. Okrem pestrofarebných obrázkov ma bude každý týždeň sprevádzať zaujímavý príbeh o úžasných dejinách nášho sveta. Dozviem sa mnoho nového a získam vedomostný náskok. Ako vznikol vesmír, hviezdy a naše slnko? Ako sa utvorila slnečná sústava a naša planéta Zem? Ako vznikol mesiac a čo má spoločné so 4-ročnými obdobiami? To nie je všetko. V mojom novom kalendári je omnoho viac zaujímavých informácií. A nájdem tu aj originálne básne, ktoré súvisia s jednotlivými témami. A je to ešte čosi. Súťaže a hry. A každý týždeň možnosť vyhrať. Poučenie a zábava po celý rok. A zaujímavé darčeky. Ja už jeden mám. Je to môj prvý stolový kalendár.